Čaute, ja som Ralf a sorry, vítam vás pri malom vlogu, takom jednom vlogu. Akurát som kúpil zákusky. Tada! Tak, počkajte. Len tam som si to kúpil. Priblížim to, počkajte. No telefón priblíž to tu dielno. No. Tam je napísané oranžovým cukru. Tam je lahôdky, cukráreň, áno. Mám sedia bez devia. Dobre. Počkajte, dám to na normál. To je debilný mobil. Takže, teraz idem domov. Asi to teraz aj z mobilu uploadnem, tak to asi vidíte lepšie. A sú nejakí čuráci. Len to je. Tu bola prilieska, kde je? OK. Vidíte, aha. Takto sa má parkovať. Áno. Tak sa má parkovať. No, tak ideme. No, alebo aj nejaký regimen, nejaký feťak. Akurát sa na ňo pozerá, že čo tu robí. Tu je sexy kila. Toto bude asi pre dneska všetko. Ne, nebude. Nebude to veľa. OK. A cigarety, nič tam není. OK. A tam sú dva feťaci. OK. Takže asi sa s vami budem učiť. Čaute, krabička sa s vami bude učiť.